33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, dobrý deň. 40. Dobrý deň. Pre pána kráľa, dnes je zber a naše decka nič nevravili. Hneď ich pošlem, nech to majú z krku. Žiadny zber. Všetkých malujú Jožko doma. Raz, dva, tri, štyri, päť, šest, sedem, osem, deväť, desať. A všetci si myslia, že Jožko je slušný človek. Pije ako dúha. Však slečná Vierka. Ale no. Náhodou vypije jedno alebo dve pivá za týždeň. Ale nemá ich kedy odniesť. On len tak z ničoho nič neodskakuje od roboty. Keď môžem ja, môže i on. Raz, dva, tri, štyri... Tieto sa nezálohujú. Dostane 68 korún, som to spočítal. Peniaze nechcem. Potrebujem len nejaký prášok na riad a jar, ešte handru, metlu, mydlo, teda tri, niečo ukáž na košele, lešťacú pastu. No nie, to sa bude Jožko ženiť. Čože? Katka, si doma? Som, vítajte. Tak čo, ako si gazdovala? Nebolo ti smutno? Nenudila si sa? Ani nie. Vy sa doma neprezúvate? No na moju dušu. Čo je, kam bežíte? Domov, zmýlil som si chalupu. Ja tu predsa nebývam. To všetko ty sama? Kto by to o tebe povedal? Teraz aby som si kúpil biele rukavičky. Jedla si niečo? Zišlo by sa ešte vymalovať, ale to som už nestihla. Tak čo? Jedla si alebo nie? Ešte nie. Ale niečo urobím. Teraz som na rade ja. Urobím ti večeru ako pre kráľovnu. Sadni si na zadoček a seď. Kde je to vlastne? Jozef horí! Rýchlo! A my to vieme už od rána. A ženská z mesta ho zapálila. A on si postavil niečo poriadne ako ja. Ale on horí naozaj! Presvedčte sa! Píha! Sobár, pozri sa, ako vyzerám. Čo máš na miesto mozgu piliny? Zachráni ženy a periny! Zle som... Hrom do toho. Veď to vyzeralo ako požiar. Iba k tvojej hlave. Kde je tá ženská? Tak kde je tá ženská? Tam. Tej malej teda ide papulka. Dobrý deň. Lacina, chováš sa ako malý chlapec. Mali by ste sa opäť oženiť. Poďme. Na budúce sa na teba vykašlem.
Může ti celá chalupa vyhorieť. To má člověk z toho, že je somár a chce pomáhat. Ujo, máte doma psa? Tu má psa každý a já. Dajte mu to na večeru, má to být žemouka. Čo? Lember, je tam 5 vajec. Teda ďakujem pekne za psa. Ako zálika ďakujem pekne. Tak vám teda ďakujem. Zálika vám ďakujem. Možno si za maškrtí. No hej, ale čo budeme jesť my? Predseda, ak mi predáš 10 vriec cementu, budem bývať. Sliepky nám prezimujú na stromoch, čo? Ak ťa prichytím, že si berieš, tak si ma nepraj. Objednal som si domáce klobásky. To bude fanta. A beriem všetko, pán. Dobrý večer. Milan, čo bude s tým pivom? Len mu ho daj, aby mohli zhasiť. Nehnevaj sa, Jožko, vzal som to za teba. Neprišiel som hrať karty. Vítaj, Jožko, čo sa ti porobilo, že ideš tak dnesko? Pivečko? Najprv nám vymeň túto handru. Čo sa ti robí? Vymieňa sa dvakrát týždenne. Ja viem, v útorok a v marci. Je celkom nový. Svadobný. Prajete si? Budeme večerať. Mohol by si nám priniesť jedálny lístok? Prosím? Jedálny lístok. No tak to je taká tarta a na nej napísané, čo budeme papkať. A lístok, u nás na dedine to nevedieme, ale máme tam tlačenku a výborné špekáčky s cibulkou. Katka? Boli by aj domáce klobásky, ale slúbil som ich Ľubovi. Teda tie klobásky. No páni, ja sa z neho zblázním. Veď on je... Ja ho nepoznávam. Vidíš, kamarád, čo urobí zo slabého chlapa panovačná ženská? Hotového šaša. A z nás hladujúcich žobrákov. Klobásky sú v ťahu. Musíme dať rýchlo zo servisu. Kde sú príbory? A kde sú servítky? Pre pána kráľa, čo prišla kontrola? Čo, oveľa horšie. Fajnový hosť a pritom takto maličký. Čo? Tak čo je s tým pivom? Bude to? Keď bude, tak bude. Vidíš, že obsluhujem. Voňavé klobásečky. Špeciálne pre vás. A tu je chlebíček. Alebo rožky. Prosím. Prajte si napitie. Dve kokoly. Mne pivo. Jedno. Pre Jozefa, keď ma dám dovolí, jedno pivo. Jed slušně, nie si v džungli. Ale
Ivanova lokále, čo? No, asi takto. To druhé pivo som si mohol dať. Hm? Z piva sa to sne. Tak budem tučný. Takýto. Takýto. No hej, budem tučný, ale čo ty? Čo bude zajtra pozajtra? Krčme sa predsa stravovať nemôžeš. Jedine, že by som poprosil pani Juričkovú, aby ťa vzala na obedy. Netreba, budem variť sama. To vyhoríme potom naozaj. Náhodou variť viem. Niečo. Čaj, krupicu a guláš. Taký, že si oblížete všetkých 10. Tak, aby bolo jasné. V mojom dome rozkazujem ja. Ako rozkážete, Ujoško? A nevýkaj mi stále. Tu mi každý týká. Som proste Joško. Konečne sme rodina a ty mi stále vykáš. A potom sa cítim ako starý detko. A som ešte celkom... Fešák. Čo? Jej. Tam. Jeleň aký krásny. Vieš, čo to je? Koza. Koza starého nožičku. Tá koza je sociálny prípad. Nožička sa o ňu vôbec nestará. Klárička tu žije ako sirota. No tak, počúvaj. Raz ťa zavediem k studničke. Chodia tam piť srnky, lane, jelene. Aj muflón. Naozaj? To by som vám, Ujoško... Mám? Naozaj? To by som ti, Ujoško, nikdy nezabudla. Nikam sa nejde, uvarím sama. A guláš? Ty chceš variť guláš? No tak... Najprv nakrájaš veľkú cibuľu, potom ju na masti opražíš do ružova. Na čo? Kdeže na masti? Musíš opražiť na kocky nakrájanú údenú slaninu. Má to lepšiu chuť. Zapísala si si to? Potom pridáš papriku a čierne korenie. Človeka z toho páli v krku. Ani aby ťa napadlo dávať on čierne korenie. A nezabudni na majoránku, dievčatko moje. Dnes už ľudia dávajú do guláša všelijaké talafatky, ale ja tomu neverím. Kto to kedy počul do guláša majoránku? Treba doň masox. Ten váš chudák si nepochutná masox. Koľko mesa, toľko cibule. To je potom vôňa. Len aby ti neprihorela. Lebo ti zhorkne. Namiesto záprašky daj chlieb. Záprašku urob z masla a múky. A nezabudni na cesna. Katka, naozaj budeš variť? Iné mi nezostáva. Ujo má len mňa a moja mamička vravieva, že nie je nad domácu stravu. Tak sa ti Ujoška páči? Mám s ním síce starosti. No ale... To sa vie s takým frfľošom. Prosím vás. Ináč je senzačný. Veď starosti sú aj s našim ockom, keď je doma. Nech sa páči, Katka. Ujoško vám to potom zaplatí. Ešte mi nič nedal na kuchyňu. Dovidenia. Dovidenia. Úbohé dievča. Má pekné prázdniny. Je tá koza naozaj divá? Tá každého rozmetina cimpr-campr.
Poďme. Tak a konečně máme z krku. Ten by mě nabrala na rohy. Mono je len ozomí. Koza hlupa, máš štěstí, že se ti nic nestalo. A hlavně nákupu. Vedě na duch. Na budouce si lepší přivěžte, aby je nikdo neublížil. Pravil si, že je horší jako bík? Přitom je to obyčajná hlupa koza. Také těla. Au! Koza, pojď! A jak spotem? Dám ti něco ochutnat. Neboj se, Klára mě to nechce. Je ti zlé? Naozaj? Hurá, může to jít za Jožko. Ty tu zostaň, po obědě tě zoberiem. Čo je? Vstávaj, prišla ti nevesta. Čo tu chceš? Já jsem ti... Priniesla jsem ti olovrant, guláš. Pozri mého chytráka, ten si to vie ale zariadit. Nechá si servírovat rovno pod kombaj. To je od paní Juričkovej? To jsem varila já. Ukáž. Vonia to vonia vynikají. Dovolíš? Já jsem už jedol v životě všeličo, já se v to vyznám. Dobrý. No, nie je to zlé. Fakt dobrý. Čo dobrý? Povedal by som výborný. To vynikajúci. Ňam. Podľa mňa je trochu ostrý. Ale pikantný. Budlo by pivo. Ty aj mne? Ukáž. Na guláš som expert. Začínam ti tu kuchárku závidieť. Sto hromených. Priniesla si ten guláš mne, alebo... Holubok, len si ju odveď. Ja tu potvoru rohatú nemôžem ani vidieť. Ja nemám kedy sa s ňou zabávať. Lenže čo povie u Ježko? A bez vás jej bude smutno. Ale vám bude veselo. A Ježko bude mať z nej radosť. Uvidíš. Velikánsku radosť. Dám ti dvoch, aby si mala páry. Ty sú zlatý. A nebude vám naozaj ľúto, že ich zoberiem? Nebude. Veď už nie je ani kam dať. A sú s nimi len starosti. To by som nebola verila, že sa Jožko dá na chovateľstvo. Ale on o tom ešte nevie. To som si len ja myslela, keď máme doma tú kozu. Chlievik je prázdny. Stále niečo kupujeme. Aspoň to všetko budeme mať doma. A Ujo si zvykne. No neviem, starý mládenec ťažko privíká. Jaj, tie sliepky, zajde za Lacinom, nedávno vravil, že by nejaké predal. Čo kotko dákate? U nás to budete mať dobré, len musíte znášať 4 vajíčka denne. Môžete aj 6. Ale tu ešte nie, až doma. Dostaneš. No čerta! Nesmíchaj. 20 rokov roznášam poštu, ale niečo podobné sa mi nestalo. Darebáci. Starého človeka by chceli zmrzačiť. Však ja si vás nájdem. No len sa pozri. Ach, keby som toho nespratníka chytil, tak by som ho... Ty máš tiež v tom prsty, čo? Niekto ju podpílil. Darebáci,
takto si robiť žarty zo starého človeka. Niekomu sa ujde remeň. Tak čo? Nič o tom nevieš? Jsme tu len náhodou. No len sa nerobte. Čo keby si zlomil nohu alebo rozbil motorku? Ako by potom roznášal poštu? Vidí to starší človek. To ste pionieri? Nemá tady to chodiť. Pre ňo sme to aj tak nechystali. Juro. Ďakujem ti, Evička. Môžeš ísť žalovať. Ty. Panička! Akurát, nestojíš za to, hrdina. Teraz ste ticho. Hlasovali ste predsa všetci, že je treba niečo vyviesť. Keď je taká namyslená. Možno ani nie je. Fí! Katuška! Katka, poď sa pozrieť. No poď. Náje, čo? Na tej sa ti bude bubínkať ako v raji. Ty si skvelý, takú nemám ani doma. Čo, opa? Pôjdem tiež vyskúšať. Čo to znamená? Pozháňala som ich, aby nám tu nebolo smutno. Na raňajky budú čerstvé vajíčka. Mama vravieva, že... Kde si vzala peniaze? Niečo som dostala darom a niečo je na dlh. Však to zaplatíš. Čo myslíš, že kradnem? Že mi padajú z neba peniaze rovno sem do peňaženky? Treba vedieť šetriť. To nie je špás. Ty len vystrájaš a živobytie iba tak. Budú nám snáď lietať do uspečené holuby? To berieš ako samozrejmosť, čo? Nebolo, tam bolo. To nie je možné. Aj túto si. Aj tu. Kozie mlieko je zdravé. A detko nožička mi ju daroval a povedal, že budeš mať veľkú radosť. Keby mi k nej pridal 100 000, ani tak tu nezostane. Čo som, Noémov koráb? Ako som si mohol kľudne žiť. Teraz, aby som sa holil, do krčmy nemôžem chodiť pre hanbu, čo si mi tam urobila. V robote som iba na smiech. A toto... Do večera nech je všetko preč. Inak to pozabíjam. A z tej kozy narobím klobásy. Tak ja tiež pôjdem. Len choď. Len choď! Nie je to úplne jedno. V tomto baraku som pánom ja. Hotovo. Krásny.
aký máš ňufáčik. Volá sa Bela a je tvoja. To preto, že nie si vôbec pyšná. A že si nežalovala. Nežalovala. A že si celkom dobrá. Ja viem. Dobrá. Celkom.